Rok 2016 bilancovali aj v Šali. V decembri sa na spoločnom stretnutí zišli podnikatelia so zástupcami mesta. Plánov do budúcnosti majú veľa. Na ich realizáciu chcú využiť vzájomnú spoluprácu. V estradnej sále Domu kultúry v Šali sa konalo podujatie, ktoré pripravila samospráva v spolupráci s ďalšími štátnymi či spoločenskými inštitúciami na území mesta. Pozvaní boli podnikatelia, s ktorými spolupracujú, od najmenších živnostníkov až po najväčších zamestnávateľov. Spolupracujeme počas celého roka. My sa snažíme vychádzať v ústretí rozvojovým plánom podnikateľov, všetkým pomáhať všetkým nápadom, ktoré rozvíjajú naše mesto, veď nakoniec sú to ľudia, ktorí dávajú prácu našim ľuďom. Oni podporujú naše podujatia, či sú kultúrne, sociálneho charakteru alebo športové. Primátor tiež vyzdvihol investičná akcia a projekty, ktoré sa mestu aj vďaka tejto spolupráci podarilo v roku 2016 dosiahnuť. Som rád, že všetci riadne platia dane, čo vylepšuje aj náš mestský rozpočet a umožňuje nám to možno trochu kvalitnejšie zabezpečovať služby pre všetkých občanov. Nielen primátor, ale aj väčšina zúčastnených si pochvaľuje zlepšenie komunikácie a spolupráce. Viem, aké to bolo aj predtým, ale viem to porovnať. Je to lepšie. Čo sa týka akože týchto momentálne pomerov a spolupráce, je to lepšie, ako to bolo predtým. Dôležitá je kvôli tomu, že predsa podnikáme v tomto meste, máme ľudí zamestnaných z tohto mesta. Zatiaľ vo všetkom, s čím sme sa na samosprávu obrátili, vyšli nám, snažili sa vyjsť v ústrety, takže ja túto spoluprácu hodnotím veľmi dobre. A jedna aj druhá strana sa zhodli, že spolupráca je veľmi dôležitá. Nehovorilo sa len o tom, čo sa dosiahlo, ale aj o plánoch do budúceho roka. By som si prial, aby tá spolupráca naďalej pokračovala aspoň na takej úrovni ako v tomto roku. V prvom rade, aby tu bola nejak tá poliklinika alebo tá nemocnica, to je to hlavné, čo potrebujú občania. V druhom rade, nie je tu ten štátny sektor, lebo tam zase sa týka to okolo toho obchvatu. A viac menej, aby boli ľudia spokojní. Mesto si spoluprácu s podnikateľskou obcou váži a privíta ďalšie investičné akcie. Chceme podporovať najmä tie plány, ktoré sú rozvojovými plánmi pre všetkých občanov. To znamená, že či už by to bol príchod nejakého investora, alebo v súvislosti s bývaním podporujeme všetky projekty, ktoré rozvíjajú bývanie. Martina Beširová, Televízia Kreá.